Takže, čaute ľudia, vítam vás u môjho ďalšieho videa a dneska si zahráme Reload, tak môžeme ísť na to. Takže, už sme tu a dneska si zahrajeme Reloady, mal by to byť akože Fortnite OG, kde sa mi zdá, že 40 hráčov a rebootuje sa do, neviem, zdá sa mi, že do 3. zóny a potom potom už sa začneme akože všetci zabíjať, lebo potom už prestanú fungovať akože tie rebooty a také. Tak, môžeme ísť na to. Takže, už sme tu, padáme do Tilted, OK. Zaujímavé, ako to bude fungovať, lebo ešte som to nehral. Pokúsime sa dnes vyhrať. Ak sa vám toto video bude páčiť, dajte like a odber a včera som vás pýtal, či by ste chceli, aby som natočil na nejaké iné hry, akože napríklad Minecraft som tam spomínal. Zdá sa mi, že jeden človek mi tam odpovedal, že by som mal. Pokúsil som sa ho natočiť, nevyšlo to úplne tak, ako som si to predstavoval, takže asi ešte chvíľu potrvá, kým natočím nejakú inú hru, ale ak chcete, aby som nejakú natočil, no tak mi môžete pod toto video napísať, ako by ste chceli, aby som natočil hru. Tak môžete mi napísať a ja sa idem snažiť, aby sme vyhrali moju prvú hru v Reloadu. Takže OK. Je to strašne veľa typ. No, čo som sa divil, že je veľa typov Tilted. Ja keby som si nepamätal na reálne Tilted, kde bolo, že 3000 ľudí. Ešte keď bol, počkej, chapter 3 ešte bola, že? I remember. Oj. Pomoc! Ja som utekol. Nevadí. Nech sa ešte raz spavnú snať. A neviem, prečo sme išli do Tilted. A asi pomaličky odídem preč. OK. Takže chcem mať trošku kľudný štart. Iba tak pre info. Nejaký týpek mi písal, že by chcel že by chcel, aby som sa pripojil k jemu do klubu, hej, pod minulé video, ktoré vám chcem ešte strašne poďakovať. 140 hliadnutí, alebo koľko má teraz, vy ste neuveriteľní. Reálne ja som mal, že celý život som mal najviac, že 15 hliadnutí, alebo koľko, ja som bol úplne, že yes, konečne niekoho aspoň trošku zaujímam a 2 lajky, to mi bolo totálne jedno. A teraz vy ste mi proste dali 140 zliadnutí, 4 lajky, či koľko tam je. Viem, že pre nejakých youtuber to musí byť málo, ale tak ja som totálne iný, lebo ja nie som jak oni, ja som nikdy nebol taký dobrý youtuber, že som mal po prvom videu 10 subscribe, 200 žliadnutí po prvom videu, ale zase furt sa snažím dávať do tých videí čo najviac, akože možno to není, akože nejde mi to úplne najlepšie, pretože strihanie videí nie je moja partia, ale tak vždy sa snažím, aby to vyzeralo čo najlepšie. A tak, neviem. A teraz som dostal šito. OK, nejak som dal nejaký reload, takže je to OK, ale dostal som poriadny šito. Čo tu robíte furt? Choďte preč. Hej, choďte preč, Tilted. No, takže práve ste videli, ako sa dostávajú šitóny. Takže, máme tu týpkov, ale vyzerá, že teammate nemajú mi záujem nejak pomôcť. Pomôžete mi? Týpek dead. Pomôžte mi, ľudia.
Sú dvaja. On mal Skara. Tak ten je môj. Ja mám Skar. Ne, jak chcem žiť? Ne, ja som v zóne. Á, pomoc. Ja som tam nechal teammatea. Pre Skar. Pomoc. Sorry, teammate. Ja som taký hrozný. Á! Pomoc. Á, pomoc, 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 pomoc. Pomoc. Á. Mám Skara. OK, teraz som bol trochu tiško. OK, nice. Teammatei to za mňa vybavili. Výborne, teammatei, tak to hrajte. Ja, ale ja chcem tiež nejakú, že ja si zoberiem pumpu. Tá je lepšia. Áno. Oh, nice! Skar dobrý ako vždy bol. To je ten istý typek dvakrát. Chudák. OK, bum, hop. OK, rýchlo revivnem. OK, teraz som sa trošku sústredil. Iba trošku, nie veľa. Zlatý Skar, ten je môj. Šíš. Nice. Skar, to je výborné. OK. Teraz budem dávať zase bomby pecky. A potom umrem. Tak si to predstavujem. Poďte sem. Yes. Tak. A teraz použijem môj jediný, aby som utekol. Tam je zóna. OK, sem. A zo zóny sem. Nice. A teraz som voľný! Skoro. Idem si vylúčiť toto. Tak. Nice. Teraz som dal pár kilíkov. Dáme si matchkit. A uvidíme, či zabijeme ešte nejakých typkov. Typci! OK, nice. Ty si sa sem jak dostal? To je dobrý ninja. OK. Toto nebolo dobré. OK, tak nevadí. Takže, síce sa nám nepodarilo vyhrať, ale dajte like a odber, ak sa vám páčilo toto video a napíšte mi do komentárov, akú hru by som si mal zahrať. Takže, čaute!